zivečko, ty mladá zivečko. Keď ešte zivčila, ale od žiadneho družby či prekážky nemala. No ale ja si urobím teraz tri také prekážky. Ja si rozplecem tvojho krásneho lásky. Lásky si rozplecem, vínka si pozbavím a zo stavu ziveckého si vyšmarím. No a do stavu manželského si pripravím. Doteraz si bola zivkom kamarátka, no teraz budeš svojím decom matka. Pýtam sa preto po prvší raz. Dovolíš mi svoj jeden vínec z hlavky sňať? Nedovolím. Akú parce? Parta moja, parta, Zlatohlavová, včera bola moja, dneška družbová. Milá nevestečko, pýtam sa po druhý raz. Dovolíš mi svoj jeden vínec z hlavky sňať? Dovolím, ale musíš kleknúť a pomodliť sa sláva Otcu. Ľudia, ja to mám kleknúť za pomodliče. Musíš. A to musím, a kleknúť na to je No tak je ináč dáce, no to dobre. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svatému, tak jak bolo na počiatku, aj bude i na ostatku. Amen. Stracila ja partu, Nemôžem ju nájsť, našou mi ju družba, nechce mi ju dať. Milá bratko, pýtam sa po tretí raz, dovolím mi svoj želený vínec z hlavky sňať, alebo si mám hlavku stať. dovolím. A ja vás, pán družba, Baršu neprosím, dajte mi tú partu, rada ju nosím. Dneška zlatá parta, želený venec, a na jutre ráno čipka i čepec. Družba som ja, družba som ja, družba, krátka moja služba, I ručník vyšívaný, i to požičaný. Pán mladý, pánové kamaráci, i všetké to hoce svadzebné, kláňaše vám dar venec. A od keho pochádza? No od svadzebného otca, svadzebnej macere, tu pani mladej najkrajšej, no a ode mne, služobníka najstaršieho. Tak my ten dar prijímame, tebe v poslivosti máme a povedz nám o tým vencu, co znáš. No, tak jak Noémová holubička, že zazrečila zo svoju ženenú ratolesku svojemu pánovi, takže i tebe, tvoja pani mladá, chce zavzečiť so svojím ženeným vínkem, co ona ho celý život po poľu záhradou žbírala, chránila, že by si ho jak najkrajšie uvísť mohla. a to razívečka. Svoj želený vínek, pri poclivosti znoší. Tá je taká krásna, jak hvizdečka jasná, pred milým Pánem Bohem. Pane mladý náš, povedz nám, kto nám za ten vínek dáš? Jožku, ty kero dáš? 3000. Vidíš, kero oferuje? Ja tyšice nesľubujem, ale dám ti za neho mojo zlaté pírko. Dohodnuto. Berem. A to i páromek. Svojo zlaté pírko, pri poclivosti znoší. Tá je taký krásny, jak mešaček jasný, pred milým Pánem Bohem. Kebyž bola ucekala, bola by šli ucekla, skočila šli do pokryví, taši sebe popekla. No poďte nevesti, najzačepíme to tu našu mladú. Tá ideme. A za našu chýžu kopašená, včera bola dzívka, dneška žena. Včera bola dzívka v zlatej párce, dneška už nevesta v paťoláce. Včera bola dzívka v zlatej párce, dneška už nevesta v paťoláce. Haň, čo chce
Dajcie Denko. Tu máš Denko, a že by naša mladá, taká dobrá gazinka i kuchárka bola, že by mladému furt len dobre navarila. Múdro hovorí. A daj čo za hlavek. No a že by to tá naša nevestečka šické porody nechcebal. A jak się utorí, že pevne na všetké hrychy prikryla. No No teraz sebe nevestečko šedni, najce začepíme. Bo už nebude stať pri dzívkoch, ale pri nás, pri nevestoch. Takže by si bola taká, jak i my, parádna nevesta. Tak, svačky dajte kabát. Tu máte kabát. Kosatka, kosatka, Belová kosatka uše nám vydáva naša kamarátka. Uše nám vydáva naša kamarátka. Dajte šurc. Tu máš šurc, kúkaj, akú má krásnu čipu. Parádna čipka. naša kamarátka, Tak s nami zrobila uše nám vydáva nás okabila. Uše nám vydáva nás okabila. No dajte lajblik. Krásny, vyši vany, to jej švekra dala vyši, deška až váš guce, či dze. Vidíš, ako máš štěrú švekru. už si nám vydala. Už bude s mužem spát za nás, z okabila na valare špívať za nás, z okabila na valare špívať. Kamarátky mojo, Šumne vám dzekujem z kamarátskej lásky, že vám vystupujem z kamarátskej lásky, že vám vystupujem. No a teraz nevestečko še obrať a še umí. A ty mladý daj košuľku, nech še naša nevestečka polcia. cez jareček prešla, Pod kovečku kresla chvála, Panu Bohu, že ja už nevesta, chvála, Panu Bohu, že ja už nevesta. Teraz sebe šedni, naň sa začepíme. Svačky dajte čepec. Čepce žejú, čepce do nového čepca, bola šumná dzívka, budze i nevesta. Keď se budú čepiť, skúkaj do pova, ríže by tvojo dzeci čarné oči mali. Už se začepili do tej čarnej čipy, už na tvoju hlavku slnko nezašvíci. No teraz się nevestečka pokúka, jaká je šumná z jednej strany i z druhej strany. Šumnú nevestu máme? Tak. Dziewczata, zaśpiewajcie jej. Či to dá, či nedodá, co ráno stávala, popatrela na oblaček, že ešte nevyspala. Popatrela na oblaček, na tú strednú šibu, a mamičko, mamko moja, v ohrednici idú. Pánové starostové, ku vám pristupujem, dobrý večer vám vinčujem. A či nám dovolíte, že našu mladú rozkladať chvíli a zatancovať sebe? Dovolím, ale kto chce z našu nevestu tancovať, musí zlatý dukát dať. Tá dobre, ja dávam rovných 1000. Redoviše začína. Začínáme redový, či už každý hotový, Redoviše začína, starša svačka začína.